V dnešnom krátkom videu sa pozrieme do hlavného mesta Iránu, Tehrán. Ja sa momentálne nachádzam pred bývalou americkou ambasádou, kde v roku 1979 vypukla významná rukojemnícka dráma, kedy práve zamestnanci tejto ambasády boli držaní v zajatí 444 dní. V 1979 vypukla v Iráne islamská revolúcia a bola to reakcia na to, že vtedajší panovník vôbec nepočúval názory ľudí, zavádzal príliš rýchle reformy a hlavne jeho tajná polícia si tu robila viac menej čo chcela. Nastúpil bol tu viac menej diktatorský režim. A ten hnev obyvateľ sa obrátil aj voči Američanom, pretože Američania podporovali vtedajšieho panovníka. V tejto miestnosti bol ambasádor posledný, ktorý bol v Tehráne v roku 1979, Sullivan. Tu sa schádzalo 12 najdôležitejších predstaviteľov ambasády a potom ešte ďalšia miestnosť, ktorá je odkrytá pre verejnosť. Ideme sa pozrieť do bývalej šifrovacej miestnosti, tak odtiaľto sa komunikovalo s Washingtonom. Pozeráme sa na pravé prístroje, ktoré sú tu teda od roku 1979. Napríklad videli známy film Argo o utečeneckej kríze, tak všetky dokumenty boli skartované v týchto prístrojoch. Samozrejme, všetko nestihli skartovať a takisto sú tu vystavené dokumenty, ktoré hovoria o tom, ako americká vláda vedela o problémoch, ale nepokúšala sa zatlačiť na Šaha Pahlavieho. Na ambasáde máme takisto vystavené jednotlivé dokumenty, ktoré tu boli nájdené a verím, že sú teda práve tak, napríklad tento hovorí o tom, že americká ambasáda vedela o veľkých problémoch predchádzajúce vládcu Šaha Pahlavieho, ktorý neriešil veci, ale Američania sa takisto nepokúšali nejako zatlačiť na Šaha Pahlavieho, pretože mali tu svoje ekonomické záujmy. Samozrejme, že americká vláda sa pokúšala vyriešiť túto rukojemnícku vládu nielen teda diplomatickým riešením, ale takisto aj trošku násilným a napríklad poslalo 8 helikopter, ktoré malo vyslobodiť práve rukojemníkov. To sa však nepodarilo, skončilo to absolútnym fiaskom počas pušnej burky. Tieto helikoptéry, dve z nich padli, až nakoniec prostredníctvom Alžírska boli po 444 dňoch oslobodení. Ak by ste sa chceli niečo viac dozvedieť, napríklad ako niektorí zamestnanci utekli z tejto ambasády a skrývali sa na neďalekej kanadskej, tak si pozrite film Argo, ktorý napríklad v Iráne zakazený, alebo zase ukazuje, ako fungovali ich bezpečnostné služby. Samozrejme, Carterová vláda sa pokúšala zachrániť zajacov, ktorí boli v Tehráne, avšak počas špeciálnej operácie, kde vzlietlo 8 helikopter, dve padli v púšti počas púšnej búrky a tu sú vystavené motory práve daných helikoptér. Práve múry okolo ambasády sú pomalované jednotlivými grafitmi, kde obyvateľe dávajú svoj pohľad a názor na, a nie len na americkú politiku, ale čo si niekedy myslia o samotných amerických prezidentov. A dalo by sa povedať, že každý rok sa tak trošku menia. Takže keď ste tu boli pred 10 rokmi a ste tu teraz, tak niektoré malby sú na novo spravené. A
Aký je môj pocit z tejto ambasády? Samozrejme, že Iránci si tu trošku prehrávajú svoju polievočku, zabudajú na to, čo robia oni napríklad v Jemene alebo v iných okolitých krajinách, ale je na druhej strane pravda, že ani Američania v tomto prípade nie sú absolútne svätí. A ak zoberieme do úvahy, že niektoré dokumenty sú pravdivé, tak je úplne jasné, že v roku 1979 Carterová vláda si robila svoju vlastnú politiku a chránila vtedajšieho panovníka a neupozorňovala ho na to, že ak nezačne riešiť niektoré problémy, že tu proste vypukne revolúcia. Keď prídete do Tehranu, určite sa tu zastavte, je to veľmi zaujímavé, ale trošku na to pozerať tak s nejakým odstupom, trošku si viac naštudovať tejto téme a preto prikladám dole pod videom niektoré články, respektíve kde si môžete o tomto viac prečítať.